2. májový predĺžený víkend je tu a ak premýšľate, kam vziať svoje deti, odporúčame vám rímovaciu pátračku, ktorú pripravilo Kultúrno-informačné centrum v Trenčíne. Detská pátracia hra začína a končí na mestskej veži. Je zábavná a nenáročná. Zvládnete ju aj s najmenšími deťmi. Nám zabrala hodinku. Prejdete okruh dlhý 1 km, budete lúštiť pripravené hádanky, dozviete sa zaujímavé informácie o histórii mesta a užijete si aj krásne výhľady. Hru si môžete zahrať až do 13. mája.